Fuj. Ke mám nechutné nechty z tých rukavíc. A mama plus gier. Ukáž? No, áno, vidíš. Keby si častejšie mopovala, Zlatinko, nemáš plus gier. Sestry si volala? Áno, vykašľali sa na mňa. Tak ja tu driem ako mulica. Ivana! Ivana! Miky? No, ale poď. A vy čo? Ste sem vtrhli ako také komando? Ahojte, rodinka. No, tak teraz buď frajer, povedz im to. Čo? Čo? No, čo povedz, čo si vyparatil. Čo? Sa stalo? Čo? Ty si sedal na hazard? Šoferoval si pod vplyvom? Máš dieťa s inou? Ale, Emilko, čo si to myslíš o mojom synovi? No, povedz mu, nech mu neprasknú nervy. S Lidkou sme to urobili. Čo ako? Myslíš sex? Emil, to už dávno majú za sebou. Oni sa vzali. Kedy? Keď ste boli v nemocnici. To nemyslíš vážne? To ako ste nám toto mohli urobiť? Ale Milko, a mňa sa to veľmi, veľmi dotklo. Ako všetko robíš, pripravuješ a oni takto zničia našu svadbu. Vy dvaja prestaňte už, dobre? Akú vašu svadbu? Je to ich svadba. Mladí sa vzali, bodka, hotovo. Žene, dáš si polievku? Ono, nemôžeš to brať na takú ľahkú váhu. No, Polínka doma trhá vlasy na hlave. Tak nech si ich netrhá, aby neostala plešatá. Mimochodom, ja som o tom vedela. Čo? Prinesiem ti tanier. Teda Lídia, mame si to povedala a mňa si vynechala. Pristihla nás, musela som. Pôjdem. Kto to povie Zorke? No super, tak zase riešime babku a vás ani nenapadne nám zablahoželať. Srdečná vďaka rodine.